Prečo ste sa rozhodli podnikať? Už od mladého veku som bol istý typ človeka, ktorý skúšal nové veci, zhľadal proste nejaké riešenia na problémy, inovatívne, snažil som sa riešiť veci iným spôsobom. A ešte pred touto firmou CoolChargeom, čo vlastne vyrábame najmäšie nabíjačky pre telefóny, tak sme riešili rôzne iné brandy, rôzne iné firmy, z ktorých niektoré mali úspech, niektoré nemali úspech, niektoré dopadli break-evenom. Ale tieto všetky skúsenosti sa zúročili týchto 5-6 rokov, ktoré sme k tomu strávili, sa zúročilo v tom, že sme dokázali vytvoriť značku so slovenským potenciálom, ktorý vlastne exportujeme do celého sveta. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Že každá jedna mladá firma, každý jeden startup, ktorý začína podnikať, sa stretne s x milión problémami a musí ich prekonávať nejakým svojim vlastným, svojou odhodlanosťou. Najväčší problém pri nás bol v začiatku, vlastne aj teraz stále, je výroba v Číne, s tým, že pracujeme s tromi továrňami už konkrétne, a pochopiť ich komunikáciu, ich zmýšľanie, ich kultúru dalo naozaj zabrať veľa času, ale tým, že sme sa to naučili už nejako adaptovať, s tým, že sme pochopili, ako to funguje, tak nám to dáva zároveň veľmi veľkú konkurenčnú výhodu proti iným firmám, ktorí chcú začínať v rovnakom fielde. A v neposlednom rade takisto by som rád spomenul, že vlastníme stále 100% firmy, 100% equity, čiže sme neboli nútení zatiaľ zobrať investora. Na jednej strane to bolo oveľa ťažšie, lebo sme museli reinvestovať všetky peniaze, dávať do developmentu ďalších produktov. Na druhej strane, keď to porovnám, tak hodnota firmy, keď porovnám poslednú ponuku s úplne prvou, sa zo 40 násobila. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Tak úplne na začiatku, jak sme začínali, tak samozrejme ako mladí ľudia majú za sebou úspech, vyzberajú 100 000 dolárov na internete, tak sme mali hneď ideu v tom, že takto to pôjde proste každý deň, budeme mať strašne veľa peňazí a budeme si užívať život niekde na jachte, niekde na Kanárskych ostrovoch. Samozrejme z tejto idei sme postupne trošku vytriezveli, čo bolo aj dobré, lebo sme sa veľakrát popálili, ale čo nám na druhej strane dalo nejakú tú víziu, dal nám to nejaký ten pocit toho, že nie všetko je zadarmo a treba si na tom zamakať a odmakať to. Čiže z hľadiska tej vízie ako takej momentálne by som povedal, že chceme vytvoriť s našim Apple distribútorom Apple značku so slovenskými koreňmi zabalenú v našom dizajne, ktorá je pripravená ísť do celého sveta.